Môžeme, pán režisér? Zdravím celú fanúšikovskú obec, celý čitateľský klub. Toto je moja druhá knižka a rád by som vám ju predstavil. Pôvodne sa mal točiť trailer, ale Tomáš Maštalír ako si nezdvíha telefón, takže to urobíme takto v mojej obývačke, nízkorozpočtovo v Teplakoch. Knižka sa volá A predsa sa točí. Už ako názov napovedá, bude sa jednať o stredovekú love story z prostredia astronomiky, kde hlavný hrdina Galileo Galilei sa zamiluje do svojej asistentky a žartujem. Je to súčasný príbeh, taká malá rodinná dráma, hlavného hrdinu, istého Nina Stopku. Sledujeme v dvoch dejových líniách, tá prvá ho zachytáva v takej jeho pochabej mladosti, keď urobí veľa chýb, ovplyvní si život a v tej druhej časti sa to snaží napraviť. Je to vážna téma, ovplyvnili ju skutočné osudy, ktoré som poznal, ale snažil som sa to písať veselo, čiže bude tam humor, ktorý bude striedať istá vlna melanchólie. Čo sa týka nudy, na tu mi už ako si nevyšlo miesto, takže by vás mohla baviť. A ak by ste aj spokojní neboli, tak kľudne zaveste nejaký rozpačitý komentár na moju fanúšikovskú stránku, papier znesie. A čo k tomu ešte? Ozaj. A kto ešte nečítal Kliniku, tak to je tiež celkom dobrá knižka. Čiže príjemné čítanie.